pána predsedu vlády, pána Roberta Fica a pána podpredsedu vlády, ministra obrany, pána Roberta Kaliňáka. Pán predseda, požiadam vás o vaše slovo. Ďakujem pekne. Dámy a páni, som na pôde ministerstva, kde bude pozíciu ministra obrany vykonávať človek, ktorý je môj najbližší spolupracovník v rámci politickej strany, ktorú vediem. Preto je celkom prirodzené od nás očakávať, že budeme veľa vecí komunikovať. A v mnohých otázkach budeme aj spoločne hovoriť smerom na vonok. Na úvod sa patrí pán minister, pán podpredseda vlády, aby som tebe, ale aj celému tímu okolo teba zablahoželal. Pokiaľ ide o menovanie do významnej štátnej funkcii a zaželal v tomto takisto veľkom a náročnom rezorte len dobré výsledky. Dámy a páni, my sme si len veľmi operatívne prešli s pánom podpredsedom vlády a ministrom obrany niekoľko vecí, ktoré sa týkajú programového vyhlásenia vlády. Ale ja som si dovolil aj požiadať pána ministra v rámci takej prvej konzultácie o možno vyjasnenie si niektorých pozícií. Predovšetkým by som chcel povedať, dámy a páni, že Slovenská republika patrí medzi krajiny, ktorá z pohľadu počtu obyvateľov a ekonomické výkonnosti medzi pomerne významných dodávateľov zbraní na Ukrajine, pokiaľ ide o vojenský konflikt medzi Ruskou federáciou a Ukrajinou. Mal som možnosť vidieť niektoré parametre aj na Európskej rade, kde Slovensko objemom okolo 0,6-0,7% HDP patrí na počet obyvateľov výrazným dodávateľom zbraní a viete, že vládna garnitúra, ktorá sa ujala na moci, má diametrálne odlišný pohľad na vojenské zásobovanie Ukrajiny. Chcel by som požiadať pána ministra, aj som to povedal na stretnutí, že je našou povinnosťou pri takomto obrovskom objeme dodávok vojenského materiálu a zbraní na Ukrajinu urobiť na Slovensku inventúru, kde sa nachádzame, pretože ja si myslím, že zbrojovky budú mať čo robiť, aby dali dohromady Slovenskú armádu, pokiaľ ide o potrebnú muníciu, potrebnú techniku. A to bude absolútna priorita pre vládu Slovenskej republiky, aby sme samozrejme doplnili to, čo nám na Slovensku chýba. Viete, že sme bez akýchkoľvek vojenských lietadiel. V danom okamihu náš vzdušný priestor kontrolujú lietadlá Českej republiky, Poľska a Maďarska. Prvé lietadlá F-16 by mali byť doručené pred roku 2024. Rovnako viete, že sme bez akékoľvek protivzdušnej ochrany. Na východnom Slovensku máme dva nemecké systémy, ale tie svojou výkonnosťou nezodpovedajú takým systémom ako je S-300, E-400 alebo Patriot. To isté platí o požičanom talianskom systéme, ktorý máme na západnom Slovensku. Toto sú určite priority, to znamená vzdušná ochrana, protivzdušná ochrana. Musíme sa celkom pochopiteľne vrátiť aj na zem, pretože potrebujeme obstarať aj pásovú, kolesovú techniku, ale to už bude vecou nového ministerstva obrany. Dámy a páni, Slovenská republika je členským štátom NATO. A my žiadne hokusy, pokusy s týmto robiť nebudeme. Jednoducho sme členským štátom NATO a budeme v rámci našeho členstva si plniť to, čo sa očakáva od členského štátu, ale súčasne budeme mať možno aj niektoré veci, postoje, ktoré neboli typické pre predchádzajúcu vládu. Vážené dámy a páni, keďže vojna na Ukrajine je téma, ktorá nás všetkých zaujíma a výrazne ovplyvňuje chod aj Slovenskej republiky, aj tohto regiónu, chcel by som ešte raz opakovať, pretože ja nemám chuť ani čas vysvetľovať nezmysly, ktoré zverejňujete, že na Európskej rade sa nehlasovalo o žiadnej vojenskej podpore ani ekonomickej podpore. To bola štandardná veta, ktorá je v každom závere, že Európska únia bude ďalej podporovať vojenský aj hospodársky Ukrajinu, s čím ja nezmôžem nič. Ale súčasne tieto závery, aj to ste už nezverejnili, obsahujú ustanovenie, ktoré hovoria, že vojenská pomoc je vec bilaterálna. Čiže štát sa môže rozhodnúť, či bude alebo nebude, my hovoríme, že nie. Že nemáme záujem vojensky podporovať. Takto som aj oficiálne vystúpil na pôde Európskej rady. A pripomínam znovu, že urobíme všetko preto, aby sme Ukrajine pomohli humanitárne a civilne. Ja predpokladám, pán minister, pán podpredseda, že
Jedna z takých vecí, ktorá by Ukrajine mohla pomôcť, je odmiňovanie, ktoré sa stáva vážnou témou, ale to považujem za pomoc humanitárnu, pretože je tam obrovské množstvo aj zaminovaných priestorov, ale aj nevybuchnutej munície. Ja predpokladám, že pokiaľ by nás požiadali o pomoc, pokiaľ ide o zdravotníctvo, pokiaľ ide o opravu civilných priestorov a objektov, tak Slovenská republika bude nastavená takúto pomoc. Ale máme iný názor. Jednoducho vojenské riešenie konfliktu na Ukrajine je nedohľadne a vedie iba k 100 000 ďalších a ďalších mŕtvych. Rovnako mám veľké pochybnosti, napriek tomu, že som považovaný za politicky nekorektného, keď to hovorím, ale všetci to vieme, je to pravda. Tá miera korupcie je tak strašná na Ukrajine, že dokonca aj najvyšší predstavitelia Ukrajiny priznávajú médiám, že kradne sa tak, ako keby nebol zajtrajšok. Za týchto podmienok, viete, my musíme byť opatrní, pretože ide o peniaze z nášho vrecka a preto budeme pomoc do budúcnosti, ktorá má byť Ukrajine poskytnutá, podmieňovať konkrétnymi krokmi. Napríklad, pán podpredseda vlády, verím, že sa nám podarí získať z týchto zdrojov aj peniaze na infraštruktúru, ktorá sa bude týkať východného Slovenska, do čoho by mohli byť zaradené aj určité infraštruktúrálne projekty, ktoré sú dôležité pre armádu Slovenskej republiky. Rovnako budeme žiadať peniaze z týchto zdrojov aj na to, aby sa slovenské podniky mohli zúčastniť, pokiaľ ide o obnovu Ukrajiny ako takej. No a plus budeme žiadať systémy protikorupčné, pretože momentálne to vyzerá tak, že korupcia absolútne víťazí na Ukrajine a stáva sa predmetom pochybností západných partnerov vo vzťahu k Ukrajine. Pán podpredseda vlády, veľmi kvitujem tvoje slova, pokiaľ ide o obranný priemysel slovenský, pretože viem, že máš v tomto úplne jasno, pokiaľ ide o možnosti slovenského obranného priemyslu vo vzťahu k svetu. Ja teraz nehovorím o pochopiteľne Ukrajine. Myslím si, že sme veľmi jasne komunikovali a chcem komunikovať, že my hovoríme o zbraniach, hovoríme o munícii zo skladov armády Slovenskej republiky, hovoríme o štátnych veciach. Ak nejaká firma chce vyrábať zbranie a niekde ich dodávať, a k tomu už nikto nebude samozrejme brániť. Toto bola naša oficiálna pozícia aj počas našeho pôsobenia v opozícii. Tých tém je pomerne veľa, ale myslím, že tie najpodstatnejšie posolstvá, pokiaľ ide o NATO, pokiaľ ide o konflikt na Ukrajine, pokiaľ ide o prístup k našej armáde, som komunikoval. Všetko ostatné bude predmetom veľmi detailnej pracovnej porady, ktorá bude okamžite zvolaná hneď potom, ako bude schválené programové vyhlásenie vlády. Takže ešte raz, pán podpredseda, blahoželám k menovaniu a želám všetko dobré. Ďakujem pekne, pán predseda vlády. Vlastne bolo povedané všetko, čiže len veľmi stručne doplním, že tie najkrátkodobejšie úlohy, ktoré pred sebou rezort obrany má, je spolu s ministerstvom vnútra reagovať na migračnú krízu, ktorá na Slovensku vznikla po tom, čo minulý rok došlo k zásadne zlým rozhodnutiam predchádzajúcej vlády. Jednak nepretržite stovky vojakov sú nasadení už v tejto operácii, ale hlavne budeme meniť systém spolu s ministerstvom vnútra tak, aby sme boli čo najefektívnejší. Obidve ministerstva dokážu túto situáciu zvládnuť a doručiť v krátkej dobe aj výsledky. A chcem sa poďakovať za naozaj silnú aktivitu zo strany ministerstva vnútra v tejto oblasti. Budeme prehodnocovať tak komerčné, ako aj politické zmluvné základne, ktoré boli za posledné mesiace uzatvorené, pretože boli mnohé uzatvorené škandálovým spôsobom a za nevýhodných podmienok. To znamená, to, na čom budeme trvať, je slovenská pozícia a vyrovnanie postavenia ministerstva obrany Slovenskej republiky v týchto zmluvách tak, aby sme boli rovnocenným partnerom. Toto sú mnohé z týchto zmluv sú vyslovene podriadené. A práve preto musí dôjsť k zmenám, najmä v tej komerčnej, ale aj politickej oblasti. Hlavné sústredenie bude na vojaka, to je vlastne spôsobilo sa schopnosť, ktorú slovenská armáda má, ktorá sa nedá nahradiť. Vojak je ten, ktorý má byť najviac chránený. Ak ozbrojené síly chránia Slovenskú republiku, ministerstvo obrany musí chrániť predovšetkým vojakov, čiže budeme prispôsobovať jednotlivé prostriedky, ktoré budeme obstarávať tým, aby hlavný cieľ bol čo najväčšie zachovanie živej sily a mohli sme tak fungovať ďalej. Tým pádom bude aj robená reforma v ozbrojených silách, aby sme nastavili nové pravidlá práve pre tú nestabilitu, ktorú na východ od našich hraníc je a je evidentné, že bude pokračovať bez ohľadu na to, ktorá strana z konfliktu bude úspešnejšia alebo v prípade, ak tento konflikt zamrzne, toto bude zdrojom nestability aj do ďalších rokov a my sme povinni na to veľmi rýchlo reagovať. Prioritou ochrana vzdušného priestoru
všetkými prostriedkami. To vlastne bude aj jedna z tých diskusí, kde budeme snažiť sa debatovať s našimi partnermi za tú pomoc, ktorá bola odovzdaná, aby sme predovšetkým mohli posilniť práve tieto naše spôsobilosti a rozšíriť to, čo na najväčšiu mieru efektivite, znamená, chceme mať chránený vzdušný priestor 100%, verím, že sa nám to v najbližších rokoch podarí. Rovnako tak ministerstvo obrany sa zapojí intenzívne do budúcoročných oslav SMP, ktoré sú 80. výročie najväčšieho vystúpenia vojenského slovenského národa a práve preto na rozdiel od rokov predchádzajúcich bude určené pre širokú verejnosť a budeme chcieť si uctiť pamiatku tých, ktorí bojovali za našu slobodu spolu s verejnosťou tak, ako to bolo kedysi zvykom. Pochopiteľne 2%, ktoré sú určené do rozpočtu ministerstva obrany, budeme rozdeľovať aj na projekty infraštruktúrálne. Budeme chcieť zriadiť fond, ktorý bude slúžiť práve na budovanie vlastne infraštruktúry, ktorá má obojstranné použitie, aj samozrejme v civilnej sfére, ale aj pre ozbrojené sily, ktoré budú práve sústredené na východnej časti Slovenskej republiky. A tak ministerstvo obrany pomôže vybudovať niektoré tie časti, ktoré boli dlhoročne zanedbávané, najmä niektoré konštrukcie, tak mostné alebo cestné, ktoré práve prepravou materiálu vojenského výrazne trpia. A posledná vec, potvrdím tie slova o podpore slovenského obranného priemyslu. To je najslabší článok, ktorý dnes funguje. Toto ministerstvo obrany zabezpečené nemá. Ten príbeh 3,5 roka je naozaj tragický. Zoberte si, že všetci vedeli, že nám majú budúci rok pristávať lietadla nové F-16 a my nie sme na to vôbec pripravení. Pýtam sa, čo tu politické vedenie tohto rezortu 3,5 roka robilo okrem tlačových konferencií, že sa nepripravilo na to, aby tieto lietadla mali prísť, je zahambujúce. Ale budeme sa snažiť túto situáciu napraviť a pochopiteľne podpora slovenského obranného priemyslu bude spočívať nielen vo vývoji a výskume nových zbraňových systémov, či môžeme byť zaujímaví aj pre zahraničie, pretože máme záujem, aby výroba zbraní tvorila zásadný rast hrubého domáceho produktu. Dneska o to vo svete záujem je a preto môžeme toto rozvíjať, ale predovšetkým budeme trvať na tom, aby slovenský zbrojný priemysel sa podielal aj na opravách a udržiavaní všetkej tej techniky, ktorá vlastne bude prichádzať, lebo v tomto máme jednu obrovskú slabinu. To sú naše rýchle plány, určite vás oboznámime na ďalších našej konferenciách s ďalšími bodmi. Ďakujem pekne, pán predseda. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujeme vám za účasť, pevne veríme, že ostanete priazní. Pán minister, môžeme aspoň na vás na pár otázok. Vy ste odtedy, čo ste vo funkcii, ani raz neodpovedali na novinárske otázky.